skôr ako sa pustíme do videa, chcem upozorniť, že všetky informácie, ktoré tu zaznejú, sú výsledkom môjho vlastného výskumu a osobných úvah. Vytvoril som si z nich vlastný názor, preto prosím berte toto video s nadhľadom. Na vytvorenie scenára som použil AIčko. Nie som expert a vždy si overujte fakty z viacerých zdrojov. Zaujíma ťa, ako zarobiť 1000 eur za deň, šokujúce odhalenie o tvojej obľúbenej celebritke alebo snáď recept na dokonalý život v 5 krokoch? Vítajte v digitálnom svete, kde na nás z každej strany vyskakujú lákavé návnady. A toto všetko sa dá zhrnúť do jedného slova. Clickbait. Prosím pekne, Merriam-Webster Dictionary uvádza prvé známe použitie tohto slova ešte pred rokom 2000, teda rok predtým, 1999. Každý z nás sa s ním minimálne raz stretol. Jednoducho povedané, ide o praktiku vytvárania senzačných, zavádzajúcich alebo prehnaných titulkov a miniatúr s jediným cieľom. Prinútiť vás kliknúť naň. Proste forma marketingu. Ak niečo je v texte alebo v miniatúre, ale neobjaví sa to vo videu alebo článku, nemusí sa hneď jednať o clickbait, ale čiastočne by sme to mohli prirovnať ku hoaxu. Poďme sa pozrieť na to, prečo to funguje. Curiosity gap. Medzera vo zvedavosti. Toto je kľúčový princíp, pretože titulok nám poskytne dosť informácií na to, aby nás zaujal, ale zámerne nám zamlčí kľúčové detaily, čím vytvorí medzeru, ktorú chceme svojou zvedavosťou vyplniť. Emocionálny apel. Často vyvoláva emócie alebo prekvapenie, šok, úžas, strach a iné. No a emócie prekonávajú racionálne uvažovanie a zvyšujú pravdepodobnosť kliknutia. Potvrdenie predsudkov. Ak titulok správne trafí naše názory alebo presvedčenia, budeme náchylnejší naň kliknúť a dozvedieť sa viac. Sociálny dôkaz. Niekedy titulky naznačujú, že všetci to už vedia, alebo toto musíte vidieť. A to nám vytvára pocit, že ak na to nekliknem a nepozriem si to, niečo zameškám. Takzvaný FOMO efekt. Žijeme v dobe neustáleho bombardovania informáciami. Naša pozornosť je vzácna komodita, o ktorú sa neustále bojuje. A práve tu prichádza na scénu clickbait. V tomto rýchlom svete, kde máme len zlomok sekundy na zaujatie, sa tvorcovia obsahu uchyľujú k tým najkrikľavejším praktikám, len aby prebili ten hluk. Robí to extrémne veľa ľudí, menej známi youtuberi a dokonca aj tí najznámejší. Hľadal som aj u oficiálneho YouTube kanálu, ale tam som žiadny clickbait nenašiel. Takže asi si na to dávajú pozor. Snažia sa. Rôzne nádherné ženy, otázky a zase ženy, pretože častejšie klikneš na video, kde má byť kráska ako toto. Ale zo všetkého mám najradšej koniec, lebo si všetci myslia, že keď tam dáš otáznik, tak to nie je clickbait. Jediný, komu to uverím, je tento človek. Alebo keď si niekto dá, akí youtuberi odoberajú môj kanál a uvidíte tam toto. Plus všetci si myslia, že keď dajú do miniatúry hlavu alebo postavu niekoho známeho, tak tým prilákajú veľa ľudí na svoje video. Áno, akurát tak deti, ktoré veria všetkému. Aj keď im to nemôže mať za zlé, veď to robia kvôli nim. Poďme sa pozrieť, čo hovorí o clickbaite YouTube. A keďže som sa pozeral do pravidel komunity, ktoré mimochodom by mal mať prečítané každý a mal vedieť, čo obsahujú, tak som narazil iba na tieto dva články. Prvý sa týka miniatúr a z toho, ako sú zobrazené divákom, a druhý hovorí o spame, skeme a iných nekalých praktikách, takže tému, ktorú práve riešime. Čo o clickbaite hovorí Meta a Instagram? Na Mete som našiel iba ohľadom clickbaitu, ale ohľadom zdravia. Čiže nejaký clickbait o zdraví. Obmedzuje viditeľnosť pri dezinformáciách. Keď som hľadal niečo na Instagram, tak vždy ma odkázalo na spoločné normy komunity, ktoré sú pre Facebook a pre Instagram rovnaké. TikTok. Na TikToku som nenašiel ohľadom clickbaitu vôbec nič. Twitter, teda X. Na Twitteri, teda X, som už hneď na začiatku našiel, že existuje možnosť, že by som mohol naraziť na príspevky, ktoré budú zavádzajúce. Je tam toho viac. Tu je napríklad, čo všetko tam môže byť a čo nepovolujú. No a na Twitchi som našiel toto. A prečo to korporáty tolerujú? Odpoveď je jednoduchá. Peniaze. Čím viac kliknutí, tým viac zobrazení reklám, tým vyššie zisky pred platformu aj pre samotných tvorcov, aspoň krátkodobo. Algoritmus YouTube často uprednostňuje videá s vysokou mierou preklikov, CTR, a clickbait je bohužiaľ efektívny spôsob, ako túto metriku umelo navýšiť. Je zaujímavé, že v začiatkoch YouTube boli praktiky zavádzajúcich titulkov a miniatúr považované za
porušenie pravidiel komunity. V zlatej ére YouTube okolo roku 2017 bolo bežnou vecou, že clickbaitové titulky a náhľady, ktoré preháňali alebo skreslovali obsah, mohli viesť k demonetizácii. To znamenalo, že tvorca videa nedostával príjmy z reklám, pretože video nebolo považované za vhodné pre inzerentov. Okrem demonetizácie mohol clickbait, ak porušoval pravidlá komunity YouTube, napríklad šírenie škodlivého alebo zavádzajúceho obsahu, viesť ku strajku. Neskôr YouTube začal klásť väčší dôraz na udržiavanie pozornosti divákov, teda ako dlho ľudia sledovali video, namiesto len počtu kliknutí. To malo motivovať tvorcov k tvorbe kvalitnejšieho obsahu, ktorý si ľudia skutočne pozrú a nie len k používaniu clickbaitu na získanie kliknutí. Dnes sa zdá, že platforma prižmuruje oko, pokiaľ to generuje dostatočný zisk. Ako by sa pôvodné ideály o autentickom a hodnotnom obsahu niekde po ceste vytratili. Ďalšia vec. Toto nie je len na sociálnych sieťach, ale dosť často sa mi to deje aj na správach, ktoré mám v telefóne. Ale prečo by nám to malo vôbec vadiť? Nie je to len otravné. Vedie k strate nášho času, k frustrácii, keď obsah nezodpovedá sľubom a v horších prípadoch môže prispievať k šíreniu dezinformácií a manipulatívneho obsahu. Narušuje dôveru medzi tvorcom a divákom a znižuje kvalitu celého online prostredia. No a ako sa proti tomu brániť? Buďme kritickí k titulkom a miniatúram, nenechajme sa nachytať na prvý pohľad. Hľadajme overené zdroje a kvalitných tvorcov, ktorí si zakladajú na poctivosti. Môžeme aktívne hlásiť zavádzajúci obsah a podporovať tvorcov, ktorí sa snažia o transparentnosť a dôveru pre svojich divákov. Veď kto by si už išiel pozrieť video alebo prečítať článok, ktorý je vychválený do oblakov, láka svojim telom i dušou a sľubuje všetko ako politici pred voľbami. A prečo robím na túto tému video? Pretože chcem dať do povedomia jednu dosť podstatnú vec. Aj keď clickbait väčšina korporátov zakazuje, nikto to nerieši. Až na mňa. Najradšej by som každému, kto spraví clickbait, znižil dosahy alebo rovno zabanoval účet. Je to a najradšej by som to nechal tak, ale už ma to proste nebaví. A najhoršie je na tom to, že zle sa to filtruje a reálne nevieš, kto to myslí vážne a kto to myslí vážne s peniazmi. Opýtal som sa nespočet ľudí, asi 9, aký majú názor na clickbait. Väčšina ľudí to nerieši, nemá na to názor a nevedia, čo k tomu povedať. Týmto chcem poďakovať Natálke, že ako jediná sa ozvala a povedala svoj názor na túto tému, konkrétnejšie. Jaký máš na to názor a chat tiež? Já si myslím teď upřímně, už je to že... takový standard, že už no, to neřeší. asi tak bych řekla, že jako... Bych řekla, že teď jakoby... Prostě je to jako... lepší pro tvůj úspěch a... to, že už se to jako tolik neřeší. Nevím, a nevidím na tom asi nic špatného prostě. A Lenke, s ktorou sme pokecali a poskytla mi nápady na materiál. Clickbait je symptómom rýchlej doby a komerčných tlakov na internete. Je len na nás, divákoch, aby sme svojimi kliknutiami a pozornosťou dali najavo, aký obsah chceme skutočne vidieť. A aký je váš názor na clickbait? Podelte sa oň v komentároch a nezabudnite dať odber pre viac podobných videí. To bude.